Ja musím začať takou knižkou, ktorú som dostala ako prvú knižku o tom, čo sa mi bude diať, keď budem ženou. A bola to slovenská príšerná knižka Dievčatka na slovíčko. A bola to v podstate kniha, ktorá hovorila o menštruácii a o veciach veľmi zvláštnym spôsobom. A všetky tie veci, ktoré sa týkajú našeho ženstva, ktoré si vlastne celý život v sebe nesieme a máme s nimi pracovať, samozrejme o nejakej cykličnosti, o nejakej menopauze a o veciach tohto typu, ktoré by sa mi vtedy bývali, zišli, tak tam samozrejme neboli. A moja mama mi to tiež nepovedala. Dneska mám 52 a veľmi cítim, jak mi to chýba, jak vlastne toto celé obdobie, ktoré som si prešla tak nejak omylom. Vlastne som sa nikdy nezamyslela nad tým, čo moja cykličnosť znamená a že ho vlastne môžem využiť pre seba, pre svoj život. A o to menej mi došlo, keď som sa ocitla v perimenopauze, že som v tej perimenopauze. A tento dlhý úvod je nástrelom k tomu, že chcem privítať doktorku Elenu Figurovú, ktorá je zároveň mojou gynekoložkou a díky ní som fakt v dobrom stave, v dobrej kondícii z mnoha dôvodov. Alenka, ja ťa tu vítam. Ďakujem. No, Anička je v dobrom stave hlavne kvôli svojmu mindsetu, ktorý je veľmi pozitívne, optimistický a veľmi zdravo naladený. Myslím si, že by sme si s nej mohli všetci brať príklad. Spánkový režim, pohybový režim, pitný režim, myslíme voda čistá, pramenistá. A myslím si, že môj contribution, môj podiel na celej veci je relatívne malý. Ale je to milé počuť to, že som bola k niekomu užitočná, treba trošku. Ja si myslím, že obrovské, hlavne v tomto období, pretože toto obdobie, ktoré je veľkým chaosom pre každú ženu, ktorá sa v tom ocitne. A myslím si, že nie všetky si uvedomujú, čo to vlastne je a čo to vlastne skutočne znamená. Tak čo to vlastne znamená byť v perimenopauze? Čo tieto slova pre teba znamenajú? Pre mňa tie slova znamenajú na začiatku len trošku to odefinovať, pretože keď si ženy, ktoré sa zajímajú o seba, o svoje telo, o svoje zdravie, o svoj aktuálny stav, tak si siahnu do literatúry a dostanú sa do víru totálneho chaosu v nomenklatúre. Naša Česko-Slovenská je taká, myslím si, trošku zavádzajúca, pretože tam sa rozlišuje premenopauza, postmenopauza, perimenopauza, menopauza a vyznaj sa v tom človeče. Mm-hmm. Ja to len odefinujem veľmi rýchlo, už sa k tomu nevrátim a pre účely našeho ďalšieho rozprávania budeme používať to, čo sa používa všade vo svete, a to je menopauza. Ako celý komplex zmien, ktoré nastávajú na, povedzme, v období ukončenia našej plodnosti, nebo v období, kedy naša plodnosť začína slabnúť, a do obdobia až sénia. Takže už takého toho podzim života znie veľmi dobre, tak by som to nazvala. Takže premenopauza, vlastne začiatok akýchkoľvek diskrétnych zmien, ktoré by mohli znamenať tie prvé zmeny. Postmenopauza je od menopauzy ďalej až do sénia. Menopauza by mala byť podľa československej nomenklatúry posledná menštruácia v živote. Ale vzhľadom k tomu, že údaj je totálne retrospektívne, tak prakticky veľmi málo použiteľné. A perimenopauza je celkom logický názov pre zase i pred menopauzou, i po menopauze, celé to obdobie. Takže vlastne poďme si povedať, že je to menopauza, v angličtine je to menopause a proste budeme s týmto pracovať, aby sme mohli sa trošku dostať k meritu veci a dovysvetliť veci, ktoré treba si je užitočné dovysvetliť. Ja keď som sa v nej ocitla, tak prvé, čo sa začalo diať mne, tak bola totálna spánková redukce. Ja som sa budila každú noc o 3:00 v noci a takto mi to trvalo niekoľko rokov, kým mi vôbec zaplo, že tohle, čo sa mi deje, tak nejakým spôsobom súvisí s hormónami. A mala som ďalšie veľmi bizarné príznaky, ako bolo brnenie nôh. Ja som mala pocit, že je nejaké zemetrasenie, vertigo, proste všetko možné. A mne to vlastne vôbec nedochádzalo, lebo aj keď som bola u teba v ordinácii, tak veškeré všetko, čo si vlastne so mnou robila, tak vôbec nenaznačovala, že by som vôbec sa mohla v takomto období ocítať. A ja som sa tam vlastne už ocitla. Takže čo sú tie symptómy tej menopauzy? Ak hovoríme o takých štandardných symptómoch, bežných, najčastejších, najviac diskutovaných, najviac pociťovaných, tak to, čo si mala ty, nebolo úplne typické. Nehovorím, že nespavosť nepatrí k symptómom menopauzy, ale nespavosť je tak široký pojem a má tak širokú zložitú genézu, pôvod.
príčiny. My sme neustále stresovaní, že máme prostredie, ktoré je prehltené informáciami, ktoré my nedokážeme spracovať a spracujeme tým, že nám stupne hladina kortizolu, máme veľký problém so spánkom, nevieme usnúť, máme problémy sa potom prebudiť, alebo sa prebudzame v dobe, ktorá je nežiadúca 10 krát za noc, 5 krát po hodine, proste rôzne. Takže toto je symptóm, ktorý patrí, alebo radí sa do symptómov menopauzy, perimenopauzy, menopauzy, ale nie je typický. No a to brnenie nôh, to sa tiež radí, rúk, nôh, vždycky pred očami. Ale to sú také tie menej typické. Takže úplne sa zacieliť v tomto období na symptómy menopauzy je asi fajn, ale keď toto počujem, tak není úplne ako tie varovné nejaké príznaky, varovné nejaké signálne svetla sa mi nerozsvietia okamžite. Ale samozrejme, čím viac človek sa do toho ponára, tak tým viac tie varovné signály rozoznáva a príjma. No a čo sa týka takých tých najčastejších, tak úplne naprostá klasika sú návaly. Návaly horka, návaly potenia, zčervenanie, pocit bušenia srdca. To hodne žien pociťuje, má a niekedy je to, nechcem povedať invalidizujúce, to znie tak možno trošku melodramaticky, ale skutočne veľmi obmedzujúce. Závisí od typu práce, od typu toho, čo človek, komu je človek denne a čomu je človek denne vystavený. Pretože samozrejme, keď človek zčervená a vyzerá, nechcem to prirovnávať, niečo ma napadlo, ale nepoviem to, zčervená v obličaji, zároveň má vlastne sa opotiť tak, že od záhlavia až cez krk, až dolu celý chrbát a potom jej podsteká medzi púlkami, tak to je skutočne strašné a vlastne to je veľmi málo kompatibilné s normálnym životom. Keď to príde raz a príde to mimo tej exponovanej doby, raz za deň, tak sa to asi dá nejak prežiť, ale keď to prichádza 3-krát za hodinu, tak je to k nevydržaniu. Ale ja som toto tiež zažila párkrát a musím teda povedať, že v takých inkriminovaných situáciách, kde to bolo fakt viac ako trapné. Stres to zhoršuje. Áno, presne. A to bolo úplne šílené. Áno. A samozrejme je veľmi zlé, keď v ročné obdobie hrá tiež rolu. Samozrejme v lete sa všetci potia, tak človek je opotený a zčervenalý, tak je to také nepríjemné, zakryť. Ale je to trošku také, tak sa to maskuje tou sezónou a vlastne tým, čo tí ostatní tiež musia vydržať z hľadiska počasia. Ale keď je to v zime a vy von vybehnete, je tam -10 a máte mokrú hlavu, mokré záda, tak to si koledujeme nejaký problém zdravotný iný. Ale toto všetko by sme vydržali, lenže by sme to vydržať nemali. Pretože ono to nie je len zlý pocit. On tam skutočne v tom krvnom rečišti sa niečo deje. A dejú sa tam nedobré veci. Mení sa tlak, mení sa hladina hormónov, všetkých hormónov. Nielen pohlavných hormónov, ale aj kortizol, hormónov, nadledvinky. A mení sa tam tlak v cievach. A tým, jak sa mení tlak v cievach a tie cievy sú exponované rôznym tlakovým tsunami vlnám, tak sa cievy ničia postupne. Tak to znamená, že aj náš mozog sa vlastne varí. No cievy sú všade. Cievy sú samozrejme v mozgu, sú v orgánoch, sú v celom tele, tak samozrejme cievny systém. Žiadny orgán nemôže existovať bez dobrého cievneho zásobenia. No a keď sa tá cieva zničí, keď ten endotel, tá výstielka tej cievy sa poruší, pokazí, poničí, tak sa tam začínajú chytať aterosklerotické nálety, pláty a je to zlé. Jo, a človek trpí. A kam nás to vedie potom postupne? Vedie nás to k infarktu myokardu a mozgovej príhode. A to, ako ty hovoríš, že rada, ja ťa to nechceme. Áno. To v žiadnom prípade nechceme. Nesmie sa, pretože by to bolo smiešné, ale pretože som si spomínala na úspelnú príhodu, takže tým chcem povedať, že tie návaly, akože ženy by mali vedieť, že ako netrpte. Preboha, netrpte, ja to vydržím. Nie, nevydržte to. Proste dožadujte sa pomoci, môžete vyskúšať čokoľvek, ženy môžu vyskúšať bylinky, akupunktúru, čínsku medicínu, ajurvedu, čokoľvek, čo by im mohlo pomôcť. Ale keď to čokoľvek nepomôže, keď nepomôže režimové opatrenia, keď nepomôže nerušený spánok, dobré spacie podmienky, dobrá hydratácia, 2,5 litra čistej vody za 24 hodín, keď nepomôže chôdza, pobyt v parku, ale pobyt v parku aktívny, to znamená chôdza pomalá, rýchla, behanie, čokoľvek vás naplňuje, hodina denne by bola skvelá, tak je nutné si zajsť na gynekológiu, tam to zdeliť svojmu gynekologovi a verím, že ten gynekolog sa
proste toho chytí a že vám pomôže. Že vám No naordinuje to, čo je treba. A keby nie, tak nie ste na správnom mieste a bežte preč inám. A treba to určite urobiť, že? Nechcem akoby si do vlastného hniezda tak nejak trošku ho znečisťovať, pretože som gynekologička. Ale vidím a počujem často, a ženy mi to často hovoria, a nemajú žiadnu motiváciu nejakým spôsobom klamať alebo to nadsadzovať, že to zmienili a pán doktor povedal, že jeho manželka to mala tiež a ja mama tiež a obe to prežili. No, prežiť sa dá všetko, ale len vlastná smrť sa neprežije. Ale prečo by sme to mali prežívať? Prečo by sme sa mali umelé vlastne pripustiť to, že sa nám zhoršuje zdravie a pritom môžeme do toho zasiahnuť. To je proste, ten prípada hriešné a nezmyselné. A to je len jeden zo symptómov, ale taký najčastejší a taký nenápadný, taký záľudný. Pretože ja hovorím, no, tak sa orosím, to sa budem usprchať, budem sa prezrieť. To je, pozor, to je len signál. To je signál, že v tom tele sa začína diať niečo, čo nechceme. Čo nechceme, aby sa dialo a nechceme, aby to prinášalo tie negatívne dopady. A čo sa v tom tele vlastne deje? No v tele sa... Prvá vec je, že často, vlastne sme sa dostali k tej otázke, vyšetrite mi hormóny. Pretože často ženy prídu a povedia, vyšetrite mi hormóny, je mi 40, vyšetrite mi hormóny, čo sa vám deje. No nič. No fajn, tak sa radujme a keď sa niečo bude diať, tak určite urobíme patričné úkony. Ale prvé, čo sa v tele deje, nie je to, že by nám hladina estrogénu nejak dramaticky klesala, že proste vyšetríme hladinu, tá je nízka, Ježišmaria, poďme to rýchlo doplňovať. Nie. Prvé začnú také jemné, nenápadné zmeny tých riadiacich hormónov. Pretože aby sme si trošičku mohli hovoriť na toto téma, tak musíme vedieť, že čo je to. Čo sú to estrogény, sú hlavné ženské pohlavné hormóny, potom sú gestagény, to sú hormóny spojené s ovuláciou, s tvorbou žltého teliska, s ovuláciou, s možnosťou otehotnieť s normálnym menstruačným cyklom. A potom sú riadiace hormóny. FSH, LH, folikulistimulačný hormón a luteinizačný hormón. Znie to trošku zložito. Ďalej do vyšších etáží, do hypotalamu už nepôjdeme. To by som vám zamotala hlavu a spôsobila migrénu, to nechcem. Ale tieto dve skupiny boli dobré, že tie riadiace hormóny, tam začína byť problém. Miesto toho, aby tie hladiny náležite stúpali, klesali v jemných, takých jemných akoby cykloch, tak začnú ondulovať. Hovorím tomu hormonálne turbulencie. Najskôr jemné turbulencie, problémy minimálne a potom tie turbulencie začnú byť výraznejšie. Že jak nám vaječníky trošku by chceli prestať tvoriť estrogény, tak tá hypofýza, podviešek mozkový v češtine, začína produkovať, alebo začína ich bičovať, aby produkovali viac. A vlastne v takých pulzoch, ktoré vlastne spôsobujú neustále tie poklesy. A tieto poklesy ovplyvňujú termoregulačné centrum mozgu. A s nami sa začnú diať psychikusy. Vlastne tieto symptómy, ktoré sú nepríjemné a ktoré majú dopady zdravotné. Takže toto sú krátke. Toto všetko sa deje. A čo sa všetko vlastne od tadyhle toho bodu potom v tom tele udeje až do tej postmenopauzy? Veľa zmien. Najskôr začína pozvolna vypadávať ovulácia, takže sa netvorí žlté teliesko, netvorí sa progesterón, tie cykly môžu začať byť nepravidelná menštruácia. Ešte stále nemusia byť žiadne veľké symptómy, ale môžu byť toto, akože výpadky cyklu. Ujednený výpadok cyklu môže byť aj v 18 a nič to neznamená, ale opakované poruchy cyklu v zmysle menštruácia vypadne, alebo menštruácia vypadne a potom následuje nekonečná, dlhá, otravodná, obťažujúca, zaťažujúca menštruácia 10, 12, 14 dní, tak to už je dôvod. To žena musí strašne vyčerpať, že? A pokiaľ to krvácanie je silné, tak by som doporučila nenechať to dojsť až na dreň. Ako občas nám pacientky prídu vykrvácané, úplne, nechcem povedať k smrti, ale na hrane, aby nám po 14 dňoch zdelili, že prišli a že 14 dní už krvácajú, tak doporučujem, keď to krvácanie presiahne týždeň alebo je extrémne silné, tak okamžite navštíviť buď svojho gynekologa, alebo v prípade, že sa to deje cez víkend, tak pohotovosť. Nenechá to úplne byť, nenechá to dojsť až do nejakého kritického stavu. Nie každá žena má tieto symptómy, niektorá žena môže mať krvácanie také, že skôr vypadáva, je sporadické, je slabé. Proste ten
vzorec toho krvácania, toho menštruačného krvácania sa mení. Vďaka tomu, že sa menia tie hladiny tých riadiacich hormónov, hladiny estrogénu, hladiny progesterónu. Ten progesterón odchádza prvý, takže tá regularita toho cyklu závisí od toho, jak sa tvoria estrogény. Ako v strede cyklu, zhruba v tom 14. dni príde k tomu hormón progesterón tým, že dojde k prasknutiu folikulu, ktoré sa tvoria vždycky v jednom cykle zhruba jeden. Praskne, z jeho vystelky sa vytvorí žlté teliesko, to tvorí progesterón. Progesterón spôsobí zmenu deložnej sliznice, materničnej deložnej sliznice. A tá sa odlúči včas, zhruba včas, normálny cyklus 25 až 35 dní. To považujeme za v poriadku. A keď tá ovulácia nenastane, jednak sa môže vytvoriť cysta, že ten folikul nepraskne. Tým pádom sa nevytvorí progesterón, je tam zmetok, že nás cíti divne, cyklus sa predĺžuje, ona má tlaky v podbrušku, diskomfort. Takže skrátka, návšteva gynekologa bude na mieste. Alebo ten folikul proste praskne neskôr, alebo nepraskne vôbec, alebo sa nevytvorí a ten cyklus si tak nejak beží, tak ako nezávislo, niečo ho riadi, nevieme presne čo. Na divoko. Na divoko, áno, presne. A takto to môže niekoľko cyklov fungovať a potom sa to prepadne buď do nejakého silnejšieho krvácenia alebo do veľkej pauzy a ženy si hovoria, to už bola posledná menštruácia. Nevieme. To je retrospektívny údaj. Takže ten výraz menopauza ako definícia posledného menštruačného krvácenia v živote mi pripadá fakt veľmi, veľmi málo aktuálna informácia, pretože o tom sa ja môžem vyjadriť spätne. To znamená, tak má sa to hodnotiť 2 roky od tej udalosti. Keď 2 roky od tej menštruácie žiadna iná nenastala, tak to bola menopauza. To bola tá, ja by som to nazvala posledná menštruácia v živote. To slovo menopauza by som si vyčlenila na celý túto našu časť života, ktorá, ako sa píše v pekných ženských časopisoch, to nie je koniec, ale začiatok. Koniec niečoho to je. Je to koniec našeho reprodukčného života. A začiatok niečoho to tiež je. To je začiatok ďalšej etapy, ktorá je zaujímavá, challengeujúca. Hodne challengeujúca. Hodne challengeujúca, ale dá sa zvládnuť, keď človek má informácie, má pomoc. A to, čo ja niekedy, teraz budem zase citovať seba, proste sa musíte sprioritizovať. Teraz vy začínate byť tá priorita. Vy a nikto iný. Samozrejme, deti sú tam rozhodne v tej kaskáde pod vami a potom je tam manžel, partner a ďalšie a potom hlboko, potom je koniec, zbytok sveta. Ale vy ste priorita. Je to ako v lietadle. Musíte si vydať kyslík a potom dáte kyslík dieťaťu, pretože vy ste tá, od ktorého to všetko závisí. A keď vy sa máte dobre, vy sa cítite dobre. Keď je spokojná mama, je spokojný Všetci sú spokojní. Áno, celá rodina, celý ensemble. Ja čo pociťujem momentálne úplne najviac, lebo myslím si, že teraz som definitívne na ceste k menopauze. Cítim to tak. Ešte som si nie úplne istá, ale myslím si, že áno. Šťastná cesta, presne tak. Ale čo ja vlastne pociťujem asi úplne najviac, je také nejaké ako oslobodenie sa od toho ženského pnutia, čo je vlastne veľmi pozitívne. A je to niekde na úrovni tých medziľudských vzťahov a toho dominantného vydlážďovania si nejakého územia ženského. A ono to tým odchodom tých hormónov nejak tak ako vlastne ustúpi. A žena sa má viacej chuť združovať sa aj s inými ženami a to je také viacej vlastne slobodné. Takže pre mňa musím povedať, že je tento prechod veľmi, veľmi pozitívny. Samozrejme, fyzické zmeny ma nebavia, to je jasné, lebo ten brúch a to všetko, to nikto nechceš s tým bojovať a vlastne permanentne niečo. Ale ja verím tomu, že keď cez toto prejdem a nájdem na tej druhej strane znovu tie spojky, pretože presne tie hormóny, ktoré tam predtým padali do tých svojich krabičiek a teraz nemajú kam padať, lebo nikde nie sú a proste padajú chaoticky niekam. Takže sa musia vlastne vytvoriť nové cestičky. Vlastne na všetko. Tak kým sa mi toto podarí, tak to ešte chvíľku bude trvať, ale inak ja to považujem za nádherné obdobie. Až na tieto strašné veci, ktoré sa teda tým ženám a mne samozrejme dejú stále a diali. A je to transformácia. Ten pôvodný výraz v slovenčine prechod, češtine prechod, tak mal niečo do seba, pretože určitý prechod, určitá zmena tu je. Klimakterium, to bolo trošku také sprofanované, preto ten výraz menopauza sa mi tak páči. Je to také, ono to prichádza, to, čo si popísala,
jednak s vekom. Že s vekom mudrieme, to sa neplatí to široko, keď sa pozrieme okolo seba, do vyšších pater. Jak to páčilo. Ale možno k tomu testosterónu, nie? Väčšinou, no, tak to potom. Testosterón je v hodne veciach tiež zapojený. Ja som zatiaľ zmiňovala len estrogény, gestagény a testosterón. Poďme k tomu testosterónu inak. To je taká dobrá udička nahodená. Len som chcela ešte povedať k tebe, že to, čo ty pocítiš, takto hodne žien, ktoré si to v hlave utriedia, ktoré využijú svoje skúsenosti a uplatňajú aj na seba a sú proste k sebe láskavé. Konečne sú k sebe láskavé a seba uprednostnia v určitých kapitolách svojho života. Tak si myslím, že to je užitočné a že to vedie k takému sebapoznaniu, k takému lepšiemu sebevému pocitu. Už takému pocitu, že si už nemusím príliš veľa toho dokazovať. Že? A necítim potrebu to dokazovať iným. Áno, že to je úžasné. V tom je tá nezávislosť. A samozrejme, to je stejne ako v tej známej knižke, že človek prejde očistcom, aby sa ocitol v raji. Áno. Neviem isto, či v raji, ale proste v pozícii, ktorá je celkom príjemná. Len sa musíme na seba dbať. A testosterón, dobre, poďme hovoriť o testosteróne. To ma baví. No, asi by mal baviť viacej žen, pretože jedna z tých zmien, ku ktorým dochádza v menopauze, menopauze v tom období, o ktorom hovoríme, je aj úbytok kostnej hmoty, tým, jak sa zmenia hladiny hormónov, za predpokladu, že tá žena si tie hladiny hormónov nemení hormonálnou liečbou, ale proste nejakým spôsobom to zvláda, takzvané dáva to na základe zmeny životného štýlu, pohybu, zdravej stravy, pravidelnej stravy, to je dôležité, hydratácie a tak ďalej, nejakej takej svojej osobnej psychogyny. Ale tie kosti sa proste i tak začínajú odvápňovať, pretože aby kosť bola pevná, aby v nej ten vápnik zostal, aby tá kostná matrix sa neodbúrala, nová sa tvorila, tak tam hormóny sú dôležité a veľmi dôležitý je aj testosterón. A tým, že naša kostná hmota proste ubúda, nech robíme okrem nejakého špičkového vrcholového športu, kde tá záťaž tej kosti je obrovská a ten tréning ako dodáva vlastne tú kostnú hmotu, pomáha budovať, tak my asi málo ktorá z nás, bežných žien, i keď sa o seba stará, chodí denne na prechádzku, aplikuje rýchlochôdzu, chodí 1-2 krát týždeň na nejaký silový tréning, čo je toto, čo hovorím, sa doporučuje, to vám každý rozumný kardiológ, každý rozumný praktický lekár vám to doporučí ako jednu z takých opatrení zmeny životného štýlu. Áno, presne tak. Tak i tak s tými kostiami sa dejú zmeny, preto je treba vyšetriť kostnú denzitu. O tom sa tiež príliš nehovorí. To sa príliš o tom nehovorí, ale teraz musím pochváliť České zdravotné poisťovny, že začali sa tomuto venovať a celý ten program beží. Zapojili sa toho program nielen praktické lekári, ktorí tak nejak sú akoby preťažení, je ich málo, ale i my gynekológovia sme dostali právomoce jednak ženy posielať na denzitometrie, meranie kostnej hustoty, kostnej denzity. A jednak potom ich liečiť a vlastne predpisovať široké portfólio liekov, ktoré kostnú denzitu môžu vylepšovať. Ale asi jeden z takých ako dôležitých faktorov je povedzme vyrovnanie a optimalizácia hladín pohlavných hormónov, hlavne estrogenov. A tá kombinácia s tým testosterónom je úplne aj blahodárna, pretože ten testosterón má aj iné. Samozrejme pomáha kosti sa dobudovať, pomáha celkovému pocitu taká lepšia rozhodovacia schopnosť, taká väčšia sebaistota. A ten skelet svalí, tam je to nezastupiteľné. Čo libido? No to je... To mi nejak mízi, človeče, preto libido, potrebujem. Tak, prosím. Tak libido samozrejme to je kapitola sama o sebe. Libido ženské je veľmi psychogénne do veľkej miery. Ale samozrejme ten testosterón to libido zvýši, ale nielen on. Zase všetky tie režimové opatrenia, vnútorná spokojnosť a trošku testosterónu k tomu. Máznúť gelik k tomu. Áno, pretože testosterón je v Austrálii napríklad už normálne bežne predpisovaný, presne ako u nás je HRT. Tak... Je veľké štúdie, 5 až 10 mg vlastne testosterónu denne. U nás existuje vlastne, ja poznám len jeden produkt, ktorý nemôžeme hovoriť ani meno, ani firmu, ktorá to vyrába, ani nebudeme hovoriť, ani nepotrebujeme. Ale jeden produkt, ktorý je vo forme gelu, taká pulpička s gelom, a to je určené
je to tam napísané výhradne pre mužov. Je to čistý testosterón. Je tam v tej jednej dávke nejakých 22 mg a ja svojim pacientkám doporučujem po konzultácii s ľuďmi z tej firmy vyrábajúcej ten produkt, tak kde to bolo ústne povolené. A chystá firma produkt veľmi podobný, ale inak trošičku dávkovaný pre ženy. Tak doporučujem mojim pacientkám, aby si proste tú dávku aplikovali raz za týždeň. A myslím si, že im to prospieva, že je to fajn. A keď sa teraz vrátim ešte späť vôbec k tým hormónom, a teraz keď prejdeme ku HRT, aké formy vôbec u nás existujú? HRT to je taká veľká kapitola, taký smutný príbeh, že v roku 2002 vyšla ženská, Women's Health Initiative, ženská zdravotná iniciatíva, to je v západných štátoch taká veľká štúdia, kde sa skúmalo veľa vecí, nielen hormóny a ženské zdravie, ale ďalšie potraviny, životný štýl a tak ďalej. Ale tá kapitola, nazveme kapitola hormóny, hovoríme o hormónoch. A ten záver bol desivý, zvýšenie rizika, dramatické zvýšenie rizika mozgovej mŕtvice, infarktu myokardu a ďalších negatíva rakovina prsu, tomu už ani nehovorím, to sa automaticky spojuje. A výsledok bol ten, že sa prestali používať témer zo dňa na deň, alebo veľmi ako v krátkom slede sa prestali používať hormóny, začalo sa na ne nahlížať veľmi kriticky, až extrémne kriticky. A ukázalo sa, my sme, myslím, v Česku, tí, ktorí sú trošku v tomto smeru osvietení, sme nejak úplne tomu nepodľahli, sme to brali kriticky. A ukázalo sa, že tí, čo takto vnímali, tak mali pravdu, pretože sa zistilo, že celá tá štúdia, ten dizajn tej štúdie bol nesprávny, bol zle to bolo dizajnované, tie lieky boli nasadené nesprávne, nesprávnych dávkach ženám, ktorým sa nasadovať nikdy nemali, ktoré boli polymorbidné, ktoré boli 60 plus vek, ktorý je nevhodný na nasadzovanie ďaleko dlho po vlastne začiatku príznakov menopauzy. Tam sú určité pravidlá, aby sme minimalizovali rizika. A čo sú tie pravidlá? Do toho do 10 rokov od začiatku menopauzálnych potiaží by sa to malo nasadiť. Takže to tak nejak z toho sa držať a ideálne samozrejme ešte skôr, ak tá žena má problémy, tak neváhať s tým nejak. No samozrejme boli iné preparáty, boli ekviné, boli konské preparáty, akoby analógy preparátov z konskej moči pripravených. A ďalšie formy, ktoré sa ukázali potom a postupne od nich bolo upustené. A ako išiel vývoj dopredu, tak nové kombinácie liekov, nové typy estrogenov, nové typy progesterónu, pretože my ženy, čo máme maternicu delohu, tak musíme samozrejme používať oba typy, pretože ten estrogen je ten nositeľ toho blaha a ten progesterón je ten, ktorý vlastne chráni sliznicu maternice, deloženú sliznicu proti nejakým zmenám, ktoré by nastali, keby tam pôsobil, řádil tam jen estrogen sám, tak tá sliznica by rastla a mohli by sa tam vytvoriť nejaké nežiaduce javy. A ten progesterón to tlmí, tú sliznicu ochraňuje a dáva tomu celkový balans. No dobré, takže tých 20 rokov, kde sa... 20 rokov ženy trpeli a celá FDA, tá generácia vlastne... Presne, FDA, americký úrad pre lieky a potraviny, pred pár týždňami uverejnil obrovskú omluvu, vysvetlenie omluvu tomu, že jednu generáciu žen pripravili o benefit estrogenov, pretože ako sa dneska ukazuje, nie dneska, ale recently, takže v krátkej minulosti a v súčasnosti, že tie nové moderné preparáty, ktoré sú transdermálne, takže použité cez kožu, buď aplikované tak, že sa namažú na kožu, nebo sa strieknú na kožu, nebo sa nalepí náplast na kožu, že sú prosté mnohých rizík a že tie rizika sú významne znížené. A dokonca v prípade, že ten zdroj toho progesterónu, teda progestínu, pretože progesterón je len jeden, to je analóg toho, čo vytvárajú vajčníky po ovulácii. A všetky tie ostatné syntetické sa nazývajú progestíny, aby som bola presná, ma niektorý kolega nechytil za slovo.
Takže dneska existujú vnútromaternicové telieska, ktoré obsahujú tieto progestíny a vlastne zavedením toho telieska do maternice dávate ten progestín tam, kde je treba, a nedávate ho tam, kde úplne nemá taký benefit. A tie rizika karcinómu prsu, trombembolických komplikácií a ďalších sa výrazne znížili. Až dokonca niektoré štúdie ukazujú, že to riziko je v podstate 1,0. Takže stejné ako u neužívateľiek, čo je absolútna bomba. Takže netreba sa báť. Netreba sa báť. Samozrejme sú ženy, ktoré majú určitú záťaž. Ešte stále máme veľký rešpekt voči ženám po karcinóme prsu, po prekonanom karcinóme, vyliečenom karcinóme prsu. Vďaka Bohu ten segment v tejto oblasti je veľmi ako pekný, veľké percentá žien sa vyliečia, to je skvelé. A len nech to ide vyššie a ďalej až na 100%, keď už vôbec tá choroba musí byť. No ale čo ďalej? 5 rokov žena berie tamoxifen alebo iný preparát, ktorý blokuje tvorbu estrogenu, pretože tie karcinómy sú často na estrogene závislé. Oni vlastne český výraz týjou z estrogenu, že vlastne veľmi dobre sa im darí v prostredí, kde je vysoká hladina testosterónu a je hladina estrogenu a každú estrogenovú molekulu si dokážu pre seba využiť. Takže v tejto situácii sa onkológovia veľmi adekvátne boja, že čo by sa stalo, keby ženy, ktoré majú strašné klimakterické príznaky, pretože im estrogeny chýbajú, a čo by sa im stalo, keby sme tým tie estrogeny nahradili. A nikto na to nemá odvahu. Veľmi rozumne a veľmi, povedzme, zodpovedne sa k tomu stavajú. Ale pôjde teraz o to, ako týmto ženám pomôcť. A už niektoré britské štúdie ukazujú, že tam ich odborníci už po 5 rokoch začínajú skúmať, či je možné použiť ten transdermálny estrogen i u takejto ženy. Takže vývoj v oblasti použitia estrogenu, HRT, ERT, podľa toho, či žena má alebo nemá telohú maternicu, tak je veľmi rýchlymi krokmi napreduje. A ďalšia cesta bude, ako použiť tie estrogeny. U zdravej ženy je to jasné, tam celkom není čo riešiť, keď tá žena má problémy. Nie je dôvod, je to nedá, dá sa to krásne rozpísať, dá sa kombinovať estrogen transdermálny s orálnym čistým progesterónom. Ženy dobre spia, sú spokojné, sú vyvážené, sú happy, život sa im zlepší, zmení k lepšiemu. Tým pádom aj ich okoliu. Presne tak, pretože ako sme už povedali, spokojná mama je spokojná celá rodina. Ale teraz ide aj o to, čo tie ženy, ktoré nie sú úplne zdravé a čo tie si môžu dovoliť, a ten vývoj ide týmto smerom, aby aj tieto ženy z toho mohli benefitovať. Takže ženy, ktoré majú zrážové poruchy, to znamená poruchy, že sa im krv zráža viac a samozrejme okamžite človeka nápadne riziko trombembolie. A tam zase tie moderné transdermálne preparáty, ako sa ukazuje, to tie rizika príliš nezvyšujú. Niektoré v podstate sú stejné ako neužívateľiek, takže tam tiež toto má riešenie. A ďalšie choroby, ktoré sú systémové a kde sa skúma, do akej miery by estrogen mohol. Aký je pomer medzi benefitom a rizikom, aby som bola presná. Ja, také, ten náhľad na dnešnú, alebo v dnešnej dobe náhľad na terapiu estrogenu, gestagenu alebo čiste estrogenu je, dá sa povedať, pozitívny. V svetovej odbornej verejnosti už je tam optimizmus a také, nechcem povedať nadšenie, že každé nadšenie má vždy svoje ale proste tendencia tie preparáty kriticky predpisovať, neblokovať to, nebáť sa toho, nebyť uzatvorený a veľmi konzervatívne, že tá konzervatívnosť to nie je konzervatívnosť, to je neustále informácia, to nie je dobré. A čo ty a tvoj prechod? Ja aj môj prechod? Myslíš to, čo sa dialo pred nejakým 18 rokmi? No tak ja som mala divoký prechod, strašidelný prechod. V 47 som začala šľať návaly. Musela som sa za deň 3-krát prezliekať. Potela som sa, červenala som sa. Mala som tie zmeny nálad, mala som veľkú časť svojej duševnej energie som vynaložila na to, aby som sa ovládla, aby som sa chovala príjemne, milo, vľúdne. Nemala som to voči pacientkám, to nie, ale skôr voči svojim kolegom, personálu. Takže, ale jedno voči komu to človek cíti, ale musí sa ovládnuť a potom strašne sa ho to vyčerpáva.
No a ja som po váhaní, kde som preštudovala všetko v tej dobe dostupné, musíme si uvedomiť, že sa jednalo rok 2010, takže to už je nejaká doba. A tie možnosti boli iné, než sú dneska, obmedzenejšie, takže som si nasadila potom po dlhom skúmaní HRT, ktorú som šťastne brala ďalších 14-15 rokov a pred rokom som skúsila ju vysadiť. Se zlou jsem se potázala. Nebolo mi dobre vôbec, pretože som sedela na jednej kardiologickej konferencii, kde kardiolog, veľmi renomovaný, veľmi elegantný pán, 50 plus, hovoril o benefite estrogenov pre ženy, o ochrane ciev, ochrane srdca, o znižovaní rizika infarktu myokardu, mozgovej príhody a tak ďalej. Ale majú štúdie len, ktoré pokrývajú 5 rokov. A nebolo jasne povedané, čo po tých 5 rokoch užívania, čo 6., 7., 8. a ďalšie roky. Či to teda vysadiť, pretože to vysadiť musíme, a keď nevysadíme, tak tie benefity miznú a to srdce je vystavené niečomu horšiemu. Alebo len sú štúdie na 5 rokov a ďalšie už nie sú a tak jak z toho nevyplynulo. A ja som naraz začala cítiť takú tiahu, bolesť hlavy, a si, bože, teraz to na mňa ide, určite prichádza infarkt. Si vysadala som si postupne hormóny, ale nebolo mi dobré, fakt nebolo, tak som si nasedala naspäť. Ale nasedala som si už modernú transdermálnu verziu, ktorú šťastne strikám dodnes. Neviem, kedy prestanem, neviem, kedy sa odvážim prestať, ale snať nejak tomu tiež jednoho dňa dojde. Takže vlastne to sa dá dať, ako žena si asi má uvedomiť, že toto je niečo, čo je teoreticky možno na celý život, i keď sa to tak zatiaľ o tom nehovorí? Zatiaľ sa tradovalo, že 10 rokov je akože bezpečná doba, ale ten vývoj ide dopredu, takže ženy sú, samozrejme, keď žena je 55, ide do dôchodku, hovorím o minulosti, má relatívne kľud, má taký úplne iný režim, ako mám ja. Babičkuje, jasné. Keď lietam z jedného miesta na druhé, slúžim nočné služby, som u porodov, beriem stovky telefónov, píšem stovky mailov, riešim neustále niečo za pochodu. Proste doma prídem, spadnem do postele a je po mne. Potom sa niekedy zobudím, ale teraz už celkom dobre spím. Takže to je zase iná situácia, ako keď by som mohla byť v úplnom kľude, venovať sa len svojim záľubám, chodiť si na prechádzky, mať taký relax. A ja to nemám, ani to nechcem, ani to nepotrebujem, ale potrebujem zatiaľ hormóny, cítim to, že to potrebujem, tak zatiaľ si ich nechávam. Ako to ženy budú cítiť, tak samozrejme to je úplne na nich. Oni si to rozhodnú, či to chcú. Gynekolog im v tom pomôže tým, že im to napíše a ešte o tom s nimi prehovorí, bude ich ďalej sledovať a prípadne postupne sa do klinickej praxe zavádzajú aj také rôzne hodnotenia toho efektu HRT. V máji sa chystám do Amsterdamu, kde bude o tom 3-dňová konferencia, aj sa bude hovoriť o metabolizme ako takom, o spracovaní hormónov v tele, o hladinách prekurzorov, takých tých predstupňov hormónov, o rozklade tých hormónov a tie produkty, tie molekuly, ktoré z toho vzniknú, ako dlho pretrvajú v tele, čo sa bude. Som zvedavá, to budú 3 dni nabité týmto od rána do večera. Budeme ďalší podcast. Hodlám si predtým nechať dobre vypláchnuť uši, aby som dobre počula. Všetko vnímala, všetko potom sem priniesla a preniesla do dennej praxe. Ono to príbúda, takže budeme schopní, si myslím, že tie hormóny lepšie monitorovať a lepšie sa vyjadriť na téma, či sú užitočné, alebo nie, či sa nemenia v tele nejakým nevhodným spôsobom. A to je to taká hudba blízkej budúcnosti, nie je to vzdialená budúcnosť, pretože ten krok s tými transdermálnymi hormónami, s transdermálnymi estrogenami bol veľký krok, ale to využitie mikronizovaného progesterónu, zvláštne upraveného, dobre využiteľného v tele, to bol taký breakpoint dosť významný. No a teraz zase ďalej budeme dúmať. No ty si taký living proof hlavne toho, že to funguje. No dúfam, že vydržím ešte pár rokov. Ale nie, tak samozrejme chodím pravidelne na mamografiu, na sonoprsu, chodím na denzitometriu. Zatiaľ všetko v poriadku. Samozrejme nikdy neviete dňa ani hodiny. To je niečo, čo preto tam na tie prevencie chodíme. Aby keď sa nedaj Boh niečo nájde, aby sa našlo včas a liečba bola 100%. Čo je 100%? Ako lekárka by som nemala použiť vôbec 100%, to by som mala zabudnúť, že existuje, ale vysoko pravdepodobné, takže to vyliečenie bude v poriadku a bude dobre prebiehať a
prebehne a človek bude zase zdravý. Takže asi tak človek si musí dbať na všetko. Chodím na kardiologické vyšetrenie, chodím všade, kam mám chodiť. Fakt sa na očné. Myslím si, že celkom som sa tak nejak zaosila, že som rozumná v tomto smere a doporučujem to úplne všetkým ženám, aby si v určitom veku zašli na všetky tieto vyšetrenia, aby si zašli raz na kolonoskopiu. Inak estrogeny, viete, zníženie rizika mozgovej príhody, zníženie rizika infarktu myokardu, zníženie rizika kolorektálneho karcinómu a zlepšenie kognitívnych funkcií. Takže a kosti. Nie na poslednom mieste, ale nie posledné významom kosti a kostná denzita. Pretože tie dáta sú strašné. Tie dáta po 60-ke sú... Dáta sú hrozné, bez hormónov relatívne nepriaznivé, s hormónami výrazne lepšie. Takže dát bude pribúdať, ako bude pribúdať žien, ktoré tie hormóny berú, ktoré budú chcieť ich brať, ktoré to budú cítiť. A ja nikdy tie hormóny, ktoré tej žene navrhnem, nikdy to nenutím. Ja hovorím, toto by som vám doporučovala. Podívajte sa na to, preštudujte to, spracujte to a ako to vy budete cítiť. Ja vám to veľmi dôrazne doporučujem. Pretože toto sú tam okolnosti, pre ktoré to doporučujem. A ona si to musí vnútorne spracovať. Musí to buď prijať, že to chce. A potom je ten recept dám veľmi rada, budem ho dávať kedykoľvek bude treba. Alebo nie. A potom skúste veškerú možnú dostupnú alternatívu. Mňa vždy šokujú tie údaje práve ženy po 65. roku, ktoré spadnú, zlomia si krčok a do roka je vlastne po nich. No to sú úrazy, ktoré samozrejme vedú k imobilizácii a mobilizácia u mnohých ľudí vedie k ďalším zmenám, veľmi vážnym zmenám. Keď sa kombinuje s obezitou, s hypertenziou, s diabetom a s ďalšími chorobami, tak to je veľmi vysokoriziková situácia. To je presne pravda. tak. Takže zase, ako sme už povedali, to nechceme. Nič z toho nechceme. Chceme zdravé kosti, zdravé krčky, stiahnuté kosti, zdravé stavce, obratlé. Áno, zobrať zodpovednosť na seba, no. Tam to asi inak nepôjde. On to za vás nikto neurobí. To sa musíte len vy rozhodnúť a ísť a hovoriť o tom. A keď s vami o tom nikto nechce hovoriť, tak určite sa nájdú mnohí z nás, čo sú ochotní s vami o tom hovoriť a pomôcť vám v tom a poslať vás tam, kam je treba, aby ste išli. Ale musíte vy vyvinúť iniciatívu, vy, ženy, za seba, každá za seba. Absolútne. Tak a existuje niečo pre ženy, ktoré nemôžu byť na HRT a majú všetky tieto príšernosti typu nočné potenie, nespánok, návaly, proste celodenné, spotené, všetky tieto strašnosti? Existuje niečo? Asi otázka smeruje tým predpisovým smerom, to znamená, že lieky, ktoré sú na predpis, to portfólio je veľmi obmedzené, ale na trhu sa objavil nový liek, ten úplne nemôžem povedať, ale každý gynekolog ho pozná, pretože to bola taká novinka, na ktorú sa čakalo, ktorá bude čiste nehormonálna, nemá žiadne hormonálne účinky v zmysle molekúl, ale pôsobí na úrovni mozgu, mozgových receptorov a vlastne pomáha s návalmi. To znamená, že obmedzuje frekvenciu návalov a závažnosť návalov. Takže by to mohla byť veľmi dobrá pomoc pre ženy, ktoré buď tie hormóny by síce chceli brať, ale nemôžu, majú tam objektívnu kontraindikáciu. Alebo sú to ženy, ktoré majú voči tomu nedôveru, majú príklady z rodiny, kde sa objavil karcinóm prsu, prípadne s kombináciou s užívaním niektorých liekov. Alebo ženy, ktoré proste sú nejakým spôsobom prednastavené proti hormónom. Proste takto to cítia, na toho sa držia. My ich samozrejme neprehovárame nejak na silu. A to by mohol byť jeden zo spôsobov, ako pomôcť. A tým, že sa pomôže, sa zníži frekvencia návalov, alebo prípadne v ideálnom prípade úplne vymiznú, tak samozrejme pomôžeme kardiovaskulárnemu aparátu. Nech sa pomôže srdcu a cieľom akokoľvek. Každá pomoc je dobrá. A ja som ešte na toto obdobie presne ma napadá, respektíve k týmto, teraz poďme k hormónom ako takým spátky. Ale mňa ešte napadla presne celá problematika kardiovaskulárna naša, pretože my máme vlastne aj úplne iné symptómy infarktu a vlastne sa u nás úplne inak, u žien myslím, prejavuje spoustu iných chorôb.
Áno, tak je tam samozrejme, tam sú pohlavné rozdiely, ale tie základné symptómy sú asi celkom dobre známe. Keď človek má dušnosť, tlak na hrudníku, tlak pod lopatkou, niekedy to je také zvláštne, vyzerá to ako zablokovaná chrbtica a môže to byť zadný infarkt myokardu. Alebo to môže byť samozrejme akutná hypertenzná kríza. Tak som to mala ja. Ja som bežala na František s tým, že mám zadný infarkt. Že som mala tak krutú bolesť proste pod lopatkou a takový pocit dušnosti, skrátený dých a nakoniec... A to si mala v tomto období? No, v 47. Okay. Tak to začala moja menopauza takým ako kopancom. Dobrý deň, tu som, hej? Asi nejak tak to bolo. Takže skrátka, keď akékoľvek z týchto symptómov sa objavia, tak asi je lepšie ísť k lekárovi, i keď prípadne zbytočne, v tom lepšom prípade zbytočne. A ukáže sa, že to je nejaké zablokované rebro, alebo proste je tam niekde platnička medzi obratlom v neporiadku. A je to lepšie proste sa nechať vyšetriť v každom prípade. Nie je nič komplikované urobiť EKG a prípadne nabrať pôsobky z krve, ktoré dokážu určiť, či sa deje niečo na srdci alebo nie. Je to relatívne veľmi jednoduché. Ja teraz práve narážam na tú skutočnosť, že valná väčšina vlastne liečiv a vlastne i nejakých popisu chorôb sa robila na mužoch. Práve kvôli tomuto našemu divokému hormonálnemu systému. Ale áno, ale nie, to zase ten rozdiel není zase tak úplne dramatický. A keď tá žena sa cíti inak, cíti sa... Kľudne to môže byť časté návaly, ktoré sa môžu preplietať s takým pocitom bušenia srdca. To je relatívne častý menopauzálny symptóm. Ale bušenie srdca sa môže zase viazať na skrátený dých. Niekedy na tlak na hrudníku. Takže ako absolútne nič sa nestane. Nič, myslím, nikto z lekárov proti tomu nebude mať, keď tá žena sa nechá vyšetriť alebo nechá si odobrať krv alebo si nechá urobiť EKG alebo oboje. Hej, a keď akýkoľvek divný pocit sa objaví v tomto zmysle, keď sme zmienili, tak je lepšie sa nechať vyšetriť radšej zbytočne. A toto každý chápe. Samozrejme, nie je rozumné, keď to máte od rána, tak aby ste išli do pohotovosti o 10. večer, to mi nepripadá zmysluplné. Alebo o 2. v noci, že teraz sa to zhoršilo, tak proste choďte v bežnej pracovnej dobe svojho praktického lekára, nechajte si odobrať krv, nechajte si urobiť EKG. A je to v poriadku a budete vedieť, na čom ste, nemusíte mať stres, pretože potom ten strach o svoj život vám zhoršuje tie symptómy, že vám stúpa hladina kortizolu, proste zhoršuje sa vám stres a ten stres zase sa do toho, to je proste blúdny kruh, ktorý je treba prejsť tú informáciu, že máte EKG v poriadku a ten natriumurtický peptid máte negatívny, je to OK, na srdci sa nič významného nedieje, je to dobré. A vy sa ukludníte, srdce sa vám začne tepať normálnou rýchlosťou. Alebo naopak, ukáže sa, že niečo je špatne a dostanete adekvátnu liečbu a to takže hneď. Áno. Čo nejaká nehormonálna verzia, ktorá môže žene pomôcť prejsť toto obdobie s ľahkosťou? Či s ľahkosťou to úplne nie som schopná povedať, ale čo je môže pomôcť. Samozrejme, nie sú len hormóny, aj keď ako sme už vysvetľovali, tak tie hormóny majú špecifické funkcie. Ale dobre, nehormonálna, to bola taká konjunktúra nehormonálnych preparátov v dobe, keď boli tie hormóny zapoviezení, keď tie hormóny boli, nechcem povedať, že zakázané, ale boli v nemilosti, tak by som to povedala. No takže samozrejme ploštičník, cimicifuga, to bola taká hitovka niekedy okolo toho roku 2005-2010. A to je vlastne obsahuje fytoestrogeny. To sú látky, ktoré sa vytvárajú v rastlinách a majú veľmi podobné vlastnosti estrogenom a dokážu sa chytiť na ich receptor estrogenový v tele, obsadiť ho a vlastne spôsobiť ten estrogenový efekt. Alebo červený jetel, to je ďalší látka, ktorá sa používa. Potom je taková úplne klasická, to je soja. Proč mají Japonky, Aziatky hezkou pleť, tak už to víme. Takže soja v strave samozrejme hodne môže pomôcť. Takže stravou si môžeme tiež spoustu vecí doladiť. Určite môžeme, takže hodne ľudí má rádo sojové produkty a chlapi musia na to dávať pozor, aby mi narostli prsa. To by si vážne.
A ženy, aby si nenakombinovali nejaké tablety s fytoestrogen ešte s potravou, aby tam... I tam je problém v tom, že tá dávka není nijak kontrolovaná, že vůbec netušíte, kolik čeho do sebe vpravujete. Že do sebe vpravujete, já nevím, příklad 5 gramů extraktu černého vitele, ale netušíte, kolik tam je toho fytoestrogenu. Hlavní námitka byla, že tam je nekontrolovanost toho množství. Okay. Takže to už to bylo, ale vrátim sa do slovenčiny, že začínam motať jazyky, ospravedlňujem sa. Tak asi to je dobré to skúsiť a nemalo by to ublížiť. Dneska sú celkom zajímavé kompozitné preparáty, bylinky, ktoré obsahujú nielen fytoestrogeny, obsahujú aj treba z omega-3. Omega-3 to je zajímavá kapitola. Dôležité omega-3 a 6, aby boli kombinované, aby boli v správnom pomere. Sú firmy, ktoré sa tým zaoberajú, majú s tým skvelé výsledky a je to veľmi dobré. Nie je to náhrada pohlavných hormónov, ale dokáže to zasuplovať určité funkcie, ktoré inak robia pohlavné hormóny. No a potom samozrejme vitamíny, klasické. Suplementácie. Bčko, Cčko, Dčko. Musím zdôrazniť, česká populácia, československá, stredoeurópska populácia má ťažký deficit vitamínu D. A v tých lekárniach som niekedy prekvapená, s čím tam tých ľudí ako vítajú, že čo je už veľa, čo je málo. Málo nikdy nikto nepovie, ale to už je veľa. Veľa není nič. 5000 jednotiek denne není veľa, ono to vyzerá. Ale máme strašne zlú rezorpciu. V tom tele sa to veľmi zle uplatňuje, ťažko uplatňuje, závisí to od mnohých faktorov. Takže s káčkom? A káčko je dôležité, aby vlastne Dčko a káčko spolupracujú v tom, aby dostali vápnik do kosti. Aby ho tam udržali. Ale to Dčko má obrovský podiel vo všetkých systémoch. Dčko je imuno vlastne modulačné a Dčko má efekt na všetky systémy, ktoré existujú. Takže to Dčko, suplementácia, keby ste nič nesuplementovali, tak Dčko určite a omega-3 6 určite. Tieto dve veci. Ja nie som nejaký zástanca užívania nejakého obrovského množstva suplementov a keď mi príde pani a vyťahne z kabelky súpisku, kde má 14 preparátov, každý iný, tak mám to dobre nastavené. Ja hovorím, musím sa pozrieť na internet a naštudovať. Vy to nepoznáte, no hovorím, asi z tých 14 nejakých 8 poznám, ale tých ďalších 6 musím naštudovať. Ale že tých preparátov je veľké množstvo. V poriadku sú dneska na trhu veľmi kvalitné veci, ktoré celkomu zdraviu pomôžu. A trošku pomôžu aj tomu našemu... Spánku možno aj. Áno, no sú zase, nemôžem tie názvy povedať, ale zase to sú také tá medunka. Ako sa povie medunka slovensky? Dobrá otázka, nemám tušenie. Na to som už príliš dlho v Čechách. Medinka. Bylinky na ukludnenie. Ashwagandha. Ashwagandha to je ďalšia kapitola, to sú adaptogény. Ashwagandha, dneska je ashwagandha hitovka. Ja osobne milujem rozchodnicu rúžovú. Rozchodnica rúžová, to je rodila. A to je jeden z najsilnejších adaptogénov. Není tak úplne ako vychytená, ako je ashwagandha, ale tiež veľmi dobrá. Marketing asi. Ona v podstate nemá skoro žiadny marketing a ona výborne pomáha zvládať stres a tiež balansuje hladinu kortizolu. A to zase je prispievajúce k pohode behom perimenopauzy, pokiaľ človek nemá hormóny. Ale ja si rodilu zobem a rada. Rozchodnicu rúžovú, rozchodnice rúžová. To dá sa dokonca pestovať doma. Ja si ju nepestujem, ja si ju kupujem. Magnézium. Magnézium je jasné. Magnézium je užitočné pre svaly, pre relaxáciu, pre lepší spánok. Hypomagnézémia, nízka hladina magnézia, horčíku. Spôsobuje alebo prispieva k zlému spánku. Takže taká zmesica vitamínov B, C, D, magnézia, horčíku, vápniku v hladinách, ktoré sú správne. Málo ktorý človek má tendenciu sa predávkovať. Myslím si, že to nehrozí. Tak to je veľmi užitočné z tých nehormonálnych prípravkov. Ale i v kombinácii s hormónami tie vitamíny sú užitočné a sú užitočné aj tie minerály. To absolútne ničomu neškodí. A
A táto zvýšená suplementácia, tá je fakt dôsledkom toho, že nám takto rozhodí organizmus a nedostatok, alebo to kolísanie tých hormónov, alebo to je normálna vec? Tak aj inak strebávame. A inak utilizujeme, inak spotrebovávame a spracovávame tie vitamíny. Je tam väčší odpad tých vitamínov, ako bol v mladšom veku. Hej, a samozrejme aj na tom ten hormonálny určitá rozladenie hormonálne čiastočne k tomu prispieva. Takže je to taká mix, taká kombinácia viacero faktorov. A sú to všetko veci, ktoré si človek môže sám zaistiť za neveľké peniaze v každej lekárni a bola by škoda toho nevyužiť. No a samozrejme také veci, ako o tom životnom štýle ja úplne nechcem prednášať. Nie som super šlank, takže úplne na téma udržanie si štihlej postavy, ktoré je extrémne obťažné v tom našom živote. To je peklo. Môžem kortizol, stres nám absolútne zablokuje proste možnosť zoštíhliec, znížiť váhu. Nedostatok spánku, ďalšia kapitola, ktorá tiež vedie k ďalšej rozlade. No, takže taká teória pravidelná, zdravá. Žiadne cukernaté bomby po povedzme 7 hodine. Pravidelná chôdza, hodina denne. Silový tréning raz až 2-krát týždenne. No a to sú všetko. A máme rovno nejaký program. To je taký program, ktorý by sme si vytvoriť program, ktorý treba proste potom s respektom prijať, že takto to bude už do konca našich dní. Síce idem niekedy z pracoviska úplne taká, že neviem, ako sa volám, ale idem na ten pilates a tá pani tam hodinu so mnou cvičí, buší do mňa, každý pohyb musí byť správny a som jej za to vďačná. A nielen to, ale samozrejme je to moja súkromná trénerka. A proste tam idem tam. Hrozne sa mi nechce, ale idem, aj keby trakáže padali. Tak som si hovorila, musím pre seba niečo robiť. Ja som teraz počula, neviem, či si mi to hovorila ty, alebo kto mi to hovoril, že vlastne s úbytkom estrogénu je zároveň propojené niekde niečo, čo ti vlastne brzdí v hlave tú chuť cvičiť. No. Netuším, čo to bolo presne, ale mňa to veľmi zaujalo, pretože to bolo vlastne úplne neuveriteľné. Si uvedomiť, že čo všetko ti to vlastne spustí, akú kaskádu vlastne takové ako nechute žiť, alebo nechute byť ešte mladá, svieža, fresh and juicy. To je také, opäť je to multifaktoriálne. Asi ten úbytok estrogénu v tom je, ja mám estrogénu dosť a som lenivá, ako som nebola v minulosti, ale asi je to i nejaký stimulant, niečo, ja si teraz nepamätám presne, čo to bolo, ale bolo to veľmi zaujímavé, že vlastne ako skutočne ti to ovplyvňuje nejakú behaviorálnu funkciu, ktorá... Mozgu sa dejú rôzne veci, ktoré nie sú úplne ešte odhalené. Keď dneska tie preparáty injekčné na schudnutie ovplyvňujú receptory nie len v zažívacom trakte, ale receptory, ten posledný produkt, ktorého nemôžem povedať, ale všetci ho vedia. GLP-1 proste. Áno. Sú receptory v mozgu, ktoré ti preledia chute. Úplne preledia chute, ty nechceš cukor ani vidieť, máš chuť na proteíny, na zdravú stravu. A to ja mám aj takto, pretože sa mi tam niečo stalo, ale ako skutočne. Zatiaľ ešte nestalo, ja to len... Ale zatiaľ mám prvý stupeň, ale mám pocit z hriechu, keď to zjem. Že to už nejem ako radostne, ale mám pocit hriechu. A druhý stupeň už to človek nebude jesť. Hele, ale ja to mám normálne, ako, presne keď som bola, ja neviem, tehotná, alebo inak. Keď som sa dostala trebárs do puberty, pamätám si, že sa mi zmenili chute. Teraz to pozorujem na mojich 2 synoch, ktorý ten druhý vstúpil teďka do tej puberty a úplne totálne otočil z tých svojich nudle so syrom. Proste už neexistujú. Máme úplne tie vyhrotené chlapské testosteronové chute. Všetko proste. Aminokyseliny. Úplne sme inde. Takže a mi sa stalo to stejné, pretože vlastne v puberte, to už sa nepamätám, hej, iba na moju divokú pubertu, ale keď som sa vlastne dostala do prvého tehotenstva, druhého tehotenstva, to boli takové zmeny jídelníčku a u každého sme úplne inak. A tie deti sa dneska fakt stravujú aj úplne inak, čo je také ako strašne vtipné. No a ja som potom dostávam sa sem, teraz k tomuto môjmu menopauzálnemu obdobiu a zjavne tam som, pretože mi sa úplne otočilo a ja vôbec napríklad nemám chuť na mäso. Akože to je pre mňa úplne ako
Ja OK. milujem meso, by som pre meso vraždila. No vidíš, a ja mám, a to je možno iba nejaká fáza. Asi je to iba nejaká fáza tej zmeny, v ktorej sa momentálne nachádzam a možno, že zase tá Fiorentína tam na mňa bude kúkať za pol roka, keď už budem teda fakt oficiálnej menopauze, či teda v postmenopauze, či kde to budem. Ale je to vlastne fakt spojené, ako fakt tie zmena tých hormónov nám mení život po všetkých stránkach. Ako ty máš všade skupinu? Človeče, vieš, že neviem, Ačko? No tak to je potom, to sú jedlíci nie mesa. No, ja som Bčko a my sme a ty potrebuješ mliečne produkty a mäsko. A možno, že tá krvná skupina sa do toho premieta tiež. Je to možné. Ono to vyzerá to s tými krvnými skupinami a jedenie podľa krvných skupín. Je taká vec, ktorá niekto tomu verí, niekto tomu neverí. Ono to má celkom rozumné zdôvodnenie. Určite. A tak ja tak celý život sa snažím tak trošičku na to hľadieť a niektoré veci, ktoré tam sú doporučené, ako o ktorých sa píše, že sú highly beneficial, sú super užitočné, tak tie implementujem do svojho jedla a snažím sa nehrešiť moc, snažím sa vyhnúť slanine a takým veciam, proste, ktoré som v minulosti baštila s veľkou radosťou, tak sa snažím jesť tak racionálne a mäso biele a ryby som mala vždycky. Ja snažím sa neprasiť a v jednej známej reťaztovej cukrárni som nebola už hrozne dlho. Šikovná. Nepôjdem, nie. Idem hovorím si, máš na to, vydrž, nejdeš tam. Áno, ja si myslím, že celé toto ideš obdobie... Ideš si kúpiť vedľa do vedľajších potravín a kúpiš si zeleninku. Niečo úplne totálne bio a utvorím si ten pytlík toho praného šalátu ľadového a takto si ho, to sú čipsiky. No, to vidíš, a to je dobrý nápad, jak to robiť. Vychrustám celý. Takto to zmeniť. No treba zmeniť kompletný mindset, pretože nám nič iné človeku nezbýva. V mindsete je to veľmi ťažké, ale mente to pomaličky. Pomalej, po krokoch, nie naraz. Že veľké kroky vás budú veľmi stresovať a nie sú trvalo udržateľné. Áno. V tom je dneska celý život. A menšie kroky sú udržateľnejšie, ale musia byť konzistentné, stále v nich pokračovať, vydržať to. A potom naraz človek bude spokojný a bude to fajn. Tak verím, že ešte mám pred sebou hodne let, takže samozrejme. To musí byť fajn proste. Musíme si to nastaviť, že jo, do 102, to je môj plán. Neomezuj nekonečnou milosť Božiu, ako hovorí môj ocko. Áno, no, tak ja myslím, že sme vyčerpali tohleto téma snáď. A možno, že nie, ťažko povedať. Myslím si, že sa tu stretneme ešte určite aj na budúce. Tých témat a tých podtémat v tejto kapitole. Nekonečné množstvo. A sme to len tak trošku naťukli a môžeme, keby bol záujem o niečo špecifického, konkrétneho, tak sa môžeme k tomu vrátiť a podrobne to rozobrať, keď bude záujem to rozobrať o niečo, povedzme, odbornejšie, tak samozrejme môžeme tiež. Ale zase chcem vlastne ženám dať ten message základný, že je to ako vlastne ja to super. Cítim a aké sú možnosti a že možnosti sú a že neklesať na duchu. A keď samozrejme budú chcieť niečo odbornejšie, tak to môžem tiež povedať. Ale je asi dôležité vedieť tie základné veci a základné väzby, ktoré tam sú. Určite. A že tam existujú. Strašne dôležité. A nejaký úplne princíp, koľko má kto receptorov, akých a kde je fajn vedieť, ale nie je to absolútne životne nutné. Áno, pretože toto obdobie nám zamáva s našim Presne, životom. Tých informácií je v živote dosť. Áno. Je to hlavný problém podľa mňa moderného sveta je, že ten handling, že to vyrovnanie sa s tými informáciami viazne. Že si nevieme dobré informácie spracovať, vyberať a kombinovať ich. Takže ja nechcem ešte zaťažiť hlavy našich žien, ktoré nás prípadne počúvajú alebo dívajú sa na nás ďalšími informáciami. Len tým výstupom z toho, čo z toho plynie a čo je dobre si dnes pre život. Tú informáciu spracovanú by som si dovolila takto vždycky podávať. Áno, pretože to je dôležité vedieť, lebo keď človek vie, tak vie, s čím pracuje a môže si urobiť takú skratku vlastne k tomu, aby sa cítil stále lepšie a lepšie. Áno. Tak ďakujem za tento rozhovor. Ja ďakujem tiež. Ďakujem všetkým ženám, ktoré na nás sa pozerali a verím, že budú tieto informácie platné. Majte sa krásne. Majte sa dobre.